Pomáhali týmto letcom ľudia na Slovensku. Mnohí z nich vedeli po anglicky, ktorí sa dostali, alebo pracovali, alebo ich predkovia, tak niečo svoje vedeli po anglicky. Preto aj mnohým posádkám, ktorí lietali na toto operačné územie, odporúčali, snažte sa dostať na územie Slovenska. Lietadlo vyštartovalo 27. augusta 1944 v ranných hodinách zo leteckej základne Amendola v južnom Taliansku. Ich cieľom bola rafinéria na výrobu syntetických palív Blechamer Sever. Rafinéria vyrábala viac než 15 000 tón syntetického benzínu, ktorý bol veľmi potrebný pre nemeckú vojnovú mašinériu, pretože už zdroje prírodných ropných látok sa im jednoducho minuli, museli prejsť na iný systém, takže museli nachádzať takéto náhradné zdroje. Na tento cieľ vyštartovala viac strojov, medzi nimi bol aj stroj B-17G60 Old Lady. Pilotoval Charles Wilson ako prvý pilot, druhý pilot ako co-pilot bol vedený Albert Karman. Stroj vyštartoval spolu s ostatnými a stretli sa nad tzv. Initial Point, čo bol zhromažďovací bod, ktorý bol niekde nad Stredozemným morom a zamierili smerom na sever. Práve nad touto rafinériou bol tento stroj zasiahnutý protilietadlovou batériou. Odhodil bomby a otočil sa na cestu z piatky. Bolo viac než nemožné, aby sa dostal až z piatky domov. A preto vydal pilot príkaz na opustenie paluby, keď začalo lietadlo horieť. Podľa svedkov horeli minimálne 2 motory, takže posádka postupne vyskákala ešte na moravskej strane. Poslední 2 členovia, ktorí v lietadle zostali, bol Wesley Rebold a Silas Grace. Spodný strelec, ktorý sa doslova zostal uväznený v tej svojej spodnej streleckej veži, ktorá sa hydraulicky vysúvala za letu. A keď sa pokazila hydraulika, tak to bola doslova pasca pre ním. Podarilo sa mu z tejto veže vyskočiť a dopadol v horách nad Javorňatou, obcov Šťavník, pomedzi Papradno a Šťavník. Lietadlo dopadlo po niekoľkých kilometroch letu medzi stromy, začalo lámať stromy, padalo pomaly, podľa svedkov padalo pomaly, nepilotované, takže lámalo stromy, priesek tam zostal vidieť vraj až do 70. rokov a polámalo vrchovce, krídla sa zložili pozdĺž trupu, ulámali sa z nich motory a lietadlo zostalo na zemi ležať a začalo horieť. Zbavili sa svojich uniform, pretože pod uniformu, ktorú mali oblečenú v lietadle, bol to elektricky vyhrievaná kombinéza, pod tým mali vlastne letnú uniformu. Obuté mávali topánky, ktoré boli hrubé letecké topánky a mnohí z nich si ešte priväzovali na svoje padáky aj letecké ľahké topánky, hlavne keď sa lietalo v lete. A snaží sa samozrejme zbaviť svojej takéto výstroje ťažkej a nechávali si hlavne identifikačnú známku, ktorú mali pri sebe a balíček, ktorý mali na záchranu, ktorú dostávali na základni. Wesley Rebold putoval po horách sám, stratený, jeho osud nepoznám, ale bol zajatý až niekedy v novembri 1944 v Nízkych Tatrách. Ale Silas Grace sa skrýval dlhé mesiace nad Šťavníkom. Dostal sa do domu Anny Možuchovej, ktorá žila so svojím bratom. A tá ho doviedla do domu Pavla Rezáka, ktorý sa vrátil zo Spojených štátov amerických a vedel po anglicky. Aj keď len čiastočne, ale vedel po anglicky. Počul angličtinu, takže vedel, že sa jedná o amerického letca. A odtiaľ z domu Anny Možuchovej sa dostal k ním na ich bačov, na ich samotu. No vtedy to bolo normálne bývanie, teraz je to už len bývanie rekreačné, asi tak. No a tu z hory bol na tej maškali
a ja som išiel s otcom, ma zebral otec, mňa práve. Boli sme traja brata a hovorí, Štefo, ideš se mnou. Tak sme išli hore, to je všetko popadané, tam len trň a rumovisko je. Som išiel hore a ona, tá Hana Možuška, len povedala, kde je, ani s nami nešla, ona išla prv domov. A ja som s otcom išiel priamo, keď mu povedala, kde je, tak sme išli tam, otvoriť dvere, otec, no nikoho nič. Otvoriť dvere, bolo tam seno a v tom sene bol. A bola, dlho naň bola nejako, ja neviem, aké reči, ja som nevedel reči. Bola, nevychodzem nič. Až potom vyšol, na odtedy išiel s nami a býval u nás do skončenia vojny. No, keď videli rodinu s deťmi, tak boli trochu menej ostražití, on sa skrýval veľakrát aj pod zemiakmi, aspoň podľa rozprávania domácich. Skrýval sa aj dokonca v zemľanke, ktorú mali vykopanú kúsok od tejto chalupy. Vlastne deťom dávali ponaučenie, aby nikomu nerozprávali o tom, že majú doma amerického letca. Oni ani nevedeli poriadne, že to je. Mali ešte málo rokov vtedy. Uvedomovali si svoje riziko. Ona mu nosila stravu. On sa samozrejme staral o všetko domáce, pán Pavol Rezák, aby sa dalo prežiť. No, tak riziko bolo veľké, hlavne po vypálení obci Magale, kedy už Nemci doslova besnili. No a prišla jeseň, prišla zima. No to muselo byť dosť náročné, dosť veľmi náročné, poviem. No. A samota celé dni, celé noci. Ešte aj predtým oni taj Nemci prešli, oni chodili, raz išli, boli sme na dvore, dva Nemci, čo sme ich zbadali. Tesne popod to humno išli, takí mladí, uniformové. Prešli, nič, vravíme to doma, no nič, dobre, bol tam. Oni už možná to obezierali a potom, ako majú ten prepad spraviť. Teraz porovnávať, či by človek radšej riskoval, tak asi nie. Radšej sa schová, lebo neviem, čo ma čaká. Nikto nemôže vedieť, aká je povaha prvého Nemca, ktorý ho zbadá. Či nestrelí, alebo čo. Takisto aj Sila sa musel vrátiť cez ambasádu, cez parížsky hlavný stan sa musel vrátiť vlastne na leteckú základňu, lebo im vojenská služba ešte stále fungovala. Prežil a založil si rodinu v Amerike. A takisto som vydal aj fotografiu Silasa, ktorý má svojho syna. Je podobný ako on, taký nízky, taký zavalitejší, takže pre ňa to bolo dlhé obdobie. A tá samota, ja si to neviem ani predstaviť, len tak sa schováva.